Politika darovania vojenskej techniky Slovenska počas Hegerovej vlády sa ocitla pod drobnohľadom. Jordi Dimeši ostro kritizuje bývalých ministrov Nadia, Káčera a Korčoka za to, že Slovensko nechali prakticky bezbranné a občanom naložili finančné bremeno v podobe 100 miliónových strát. Vyšetrovatelia teraz skúmajú, či ich činy boli len nezodpovedné alebo aj trestné. Slovensko za progresívnej Hegerovej vlády darovalo Ukrajine vojenskú techniku v hodnote 700 miliónov eur. Okrem iného systémy protivzdušnej obrany a stíhačky, teda také vybavenie, ktoré sa v tom čase neodvážili darovať ani v Spojených štátoch. Tých Spojených štátoch, ktoré nemali dočinenia len s málo vojnovými konfliktmi. Naše progresívne marionety Naď, Káčer, Korčok, vycvičené v Spojených štátoch amerických, boli naopak veľkými zástancami vyprázdňovania našich vojenských skladov. Rozdalo sa prakticky všetko, čo Slovensku poskytovalo vojenskú ochranu. Z ozbrojených síl sa stali sily odzbrojené a náš vzdušný priestor dodnes musia chrániť iné krajiny. Čo majú menovaní spoločné? Všetci slúžili v USA či NATO, a všetci majú občanov Slovenska za hlupákov. Z vrecák ľudí títo v ich predstavách atlantický jastraby, v skutočnosti kolibríky, vytiahli 700 miliónov eur. Pričom z Európskeho mierového fondu sme na oplátku dostali 86 miliónov. Tento rozdiel musia na budúci rok zaplatiť ľudia v rámci konsolidácie. Na dôvažok naša obrana bola kompletne rozobratá. Počínanie bývalého ministra vojny Nadia a jeho kolegov teraz vyšetrujú elitní vyšetrovatelia. Doteraz sme vedeli, že to bolo nezodpovedné. Bolo to aj trestné? Pýta sa Dimeši. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.